Sme Centrum sociálnych služieb. Poskytujeme sociálne služby klientom seniorom po dovršení dôchodkového veku, ďalej klientom vekovou hranicou od 18 do 62 rokov. Väčšinou sú to klienti, ktorí trpia psychickými poruchami a potom sú to klienti s Alzheimerovou demenciou a Parkinsonovým ochorením. Okrem ošetrovateľskej starostlivosti, ktoré vlastne poskytuje zdravotný personál, ale v poslednom období sa zameriavame alebo preorientovávame na taký individuálny prístup ku klientom, aby sme vlastne my zistili ešte nejaké potreby a záujmy toho klienta a ďalej ich tu mohli nejak rozvíjať. Takže keď klient bol zvyknutý napríklad v domácom prostredí na prácu v záhrade alebo nejaké mal rád ručné práce, tak my vlastne z toho nejakého individuálneho rozhovoru to zistíme a poskytneme tú možnosť tomu klientovi tom pokračovať alebo nejak sa rozvíjať. Máme zhruba 60 zamestnancov stálych a okrem vlastne týchto stálych kmeňových zamestnancov teraz využívame cez projekty z eurofondov zamestnancov s prostredníctvom úradu práce, ktorí vlastne nám pomáhajú pri tej takej náročnej a ťažkej aj fyzicky, aj duševnej práci a hlavne využívame ich pri tých aktivitách, pri tých terapeutických, kde vlastne títo zamestnanci z úradu práce chodívajú na prechádzky s klientami buď po zariadení alebo mimo zariadenia, môžu ich doprevádzať na zdravotnícke vyšetrenia, v terapeutických miestnostiach robia rôzne aktivity zamerané na precvičovanie pamäte, nácvik jemnej hrubej motoriky, malovaním, kreslením, vyfarbovaním, doplňovaním rôznych tajničiek, čítaním kníh, individuálnymi rozhovormi alebo teda tými prechádzkami. Využili sme približne 30 zamestnancov od toho roku 2016. A projekty, ako bola šanca na zamestnanie, potom prax k zamestnaniu alebo zamestnanie pre dlhodobo nezamestnaných a podobné. V prevádzkovom úseku trebárs ich využívame na malovanie izieb pre klientov alebo spoločenských miestností, na úpravu zelene v areáli, zariadenia a podobne. Zamestnancov prostredníctvom úradu práce si vyberáme v konkurznom konaní. Prídu, my sa ich vlastne opýtame, či majú o takúto prácu s klientami záujem a nás to veľmi vždy poteší, lebo sú takým prínosom a pomôžu vlastne tým kmeňovým zamestnancom pri tej ťažkej ich práci každodennej. Stalo sa nám to už viackrát, že sme si vlastne týchto zamestnancov ponechali, lebo sa osvedčili, že na tú prácu sú vhodní. Na úrade práce som sa ocitla preto, lebo je to veľká nezamestnanosť a nemohla som si na zamestnanie. Na úrade práce mi ponúkli projekt Centrum sociálnych služieb, tak na základe toho som sa ocitla tu. Som vďačná úradu práce, že to môžem robiť, táto práca ma naplňa. A som rada, že môžem tým ľuďom spríjemniť každodenné chvíle ich života a urobiť ich šťastnejšími. Mojou náplňou práce je pomáhať klientom pri sprevádzaní prehliadok zdravotných, pomáhať im vybavovať lieky, psychicky sa o nich starať, cvičiť s nimi, program im robím podľa toho, či vládzu, či sú schopní a vlastne čo oni chcú robiť. Nenútim ich do nejakých vecí, rozvíjame si pamäť každý deň, troška by sa hýbali podľa ich zdravotného stavu, podľa ich možností. Je to vlastne také dosť náročné oddelenie Parkinsona a Alzheimer. Niektorí ľudia už nie sú svojprávni. Ale mám s nimi v podstate lepšie skúsenosti ako tie horšie, lebo tí ľudia sa snažia. Chytajú sa aj slámky, aby troška vypadli, aby boli v inom prostredí, ako len tam na tom druhom poschodí, kde sú ubytovaní. Chcela by som tu ostať, ale na to, aby som tu ostala, musím absolvovať kurz. Ale teraz ho nemôžem v rámci tohto projektu. A potom by som si ho spravila, chcela by som sa tu uplatniť, ak bude možné, ak to bude možné. Ja som ináč s nima už tak, jak by som povedala, s vlastnými deťmi a ja ich mám strašne v srdci, všetkých. Čiže tá starosť, akú potrebujem, takú mám. No ale vždy som našla pochopenie u všetkých, hovorím od do konca. A ďakujem. Ďakujem, že som tu.
Som rada, že sa mi takáto možnosť naskytla a dalo mi to veľa do života, lebo pozerám sa trocha na život inými očami. Viem si vážiť každodenné maličkosti, z čoho sa títo ľudia tešia. A keď sme nestretávame sa s takýmito ľuďmi a nevieme, čo to je domov dôchodcov, tak troška inakšie vnímame ten život a nevážime si to napríklad, že staneme z postele po vlastných nohách alebo vieme sa napiť, vieme sa nájsť sami. Takéto hodnoty vnímam.